Po mesiacoch na cestách viem jedno, tento život má čaro, ktoré sa nedá vysvetliť. Musíš ho žiť. Ahoj, ja som Maťka, už niekoľko mesiacov žijem, pracujem, cestujem v mojom malom domove na kolesách. Nevýhody už poznáš, poďme na výhody. Poprvé, sloboda, dnes more, zajtra hory. Ty si vyberáš, kde bude tvoj domov. Po druhé, ticho a pokoj. Žiadny susedia, žiadny stres, len ty a svet okolo. Po tretie, každý deň je iný. Nové miesta, noví ľudia, nové príbehy. Učí sa dôverovať sebe. Po štvrté, menej veci, viac života. Stačí káva, čerstvý vzduch a pocit, že si presne tam, kde máš byť. Po piaté, ľudia na cestách. Pomáhajú si, usmejú sa. Svet je tu ľudskejší. Po šiesté, príroda každý deň. More, slnko, hviezdy. Toto nie je dovolenka, toto je život. A ty? Silnejšia, odvážnejšia a sebavedomejšia. Preto by som van life nemenila za nič. A chceš vedieť realitu života na kolesách, sleduj ma ďalej. Toto je len začiatok.